Vážení priatelia, rozprávame o ekonomických veciach a myslím si, že teraz je veľmi aktuálna téma Grécko. Grécko sa dostalo do tej situácii, v jakej je, nie tým, že ľudia v Grécku nevedia robiť, ale tým, že ich politici dostali do takej situácii, v jakej sú. Svojho času som napísal článok Pomoc Grécku nie s tým, že im dáme peniaze, ale s tým, aby si Gréci sami vedeli na seba zarobiť. Informoval som politikov o tom, aby sme Grécku pri ich problémoch, ktoré majú, umožnili obchodovať s nami alebo robiť nám služby bez DPH. To znamená grécke výrobky alebo grécke služby na turistiku, aby DPH bolo zrušené. Slovensko ani Európska únia by na tomto základe vôbec neboli chudobní. Ale Gréci by si na svoj vlastný dlh zarobili oni sami. Kdežto dneska do Grécka sa dávajú miliardy a nikto nevie, kde idú. A stále väčšia bieda. To znamená, že v niečom je problém. Problém, o ktorom my nevieme, alebo vieme, si to nevieme predstaviť, že ako ináč by to bolo. To znamená, to Grécko buď nech padne, keď má padnúť, a nech si oni vyriešia svoj problém u nich doma. My, Slováci, budeme riešiť problém náš. Však nám na Slovensku nič nepatrí. Naši ľudia chodia robiť do zahraničia, ako som spomínal, ženy do Rakúska. Mnohí ľudia do Anglii. Len tu nie je roboty, tu sa nič nevytvára a čakáme, kedy príde nejaký investor, ktorý nám donesie výrobu televízorov a potom už zistia, že televízory nejdú na predaj, tak odíde preč, že zoberie si fabriku, stroje, urobí dlhy a nikto mu nič nepovie. Ľudia len budú trpeť, pri najhoršom vláda im pomôže s niečím, aby proste veľa nereptali. Ale to nie je riešenie. Riešenie je, aby prišli slovenské myšlienky pre slovenskú ekonomiku a aby na tom sa zúčastňovali Slováci. Nie, aby Slováci kupovali zbožie, ktoré prichádza zo Španielska, z Číny a odkiaľ len človek si zmyslí. Len to, čo sme my vyrábali, na trhu nenájdete. Takže bolo by dobré urobiť v tom taký poriadok aj v celej Európe. Nie je s tým, že bude Európa podľa toho, jak si nejaký pán v Európe zmyslí, ale aby Európa bola federálna. A keď bude federálna, nikto nebude Slovensku rozkazovať, že jak to tu majú robiť. Podstatou bude, aby Slováci proste sami si zachovali proste svoju samostatnosť tým, že budú v spoločnej práci s ostatnými robiť. Ale nie, aby nám Brusel diktoval, že na čo peniaze, ktoré nám patria, aby oni povedali, že na čo ich my a ako ich máme použiť. Nie, o tom nech rozhodujú Slováci. A Slovensko, čo potrebuje, absolútnu decentralizáciu. Však je to absurdum, aby poslanci, ktorých je relatívne veľa v Národnej rade, aby 100 bola z Bratislavy. Koho zastupujú tí ľudia? Všetci sú z Bratislavy, všetci bývajú v Bratislave. Prečo tam nie sú ľudia zo Žiliny? Prečo nie sú tam ľudia z Prešova? Priamo ľudia, čo bývajú v Prešove, čo poznajú tú situáciu, ktorí každý deň sa stretávajú s ľuďmi. Prečo tam nie sú tí? Ale dostanú sa tam ľudia, ktorí sa presťahujú do Bratislavy a koniec. Slovensko takto nemôže, žiadna krajina, Slovensko v prvom rade, lebo to je v našom záujme, nemôže takto fungovať. A bol by som veľmi rád, aby ste si veľmi dobre rozmysleli pri budúcich voľbách, komu dáte hlas a nie len rečiam, že voľte istotu, že to bude lepšie, keď ja tam budem, keď tam bude nejaký pán, nebudem menovať, nebudem nikomu robiť reklamu. Nie, tam je bezpodmienečne nutné človeka, ktorý tam ide preto, aby robil pre národ. A nie, aby tam išiel preto, aby sa obohatila jeho rodina, aby sa obohatila. To už sme tu doteraz mali. Čo? Jaké sú výsledky? Že dávame v televízii, že dávame smotánku, však to je výsmech
pre národ. Ľudia, čo nemajú čo do úst dať, niektorí, a my hovoríme v smotanke, že jaké má hodinky, jaké má za tisíce a tisíce eur. Toto je riešenie, že takto ohrujeme ľudí? Nie. Všetci ľudia, nikto nie je taký, aby chcel veľké auta, super drahé produkty. Nie. Len aby mohli slušne žiť z toho, čo zarobia. A aby mali platy zo svojho zamestnania a nie z podnikania, že ľudia si musia prvú robiť živnosť, aby mohli byť niekde zamestnaní a keď ich ten nebude potrebovať, aby ho vyhodili. To nie je riešenie ani pre podnik, ale ani pre toho, ktorý si spraví živnosť. Čiže je zapotreby urobiť poriadok, ten poriadok sa dá urobiť. To vôbec nie je problém. Len treba ochotu od politikov aj od ľudí, ktorí proste vedia, že čo je zapotreby spraviť.